Dobrý deň. Melanka bojujúca s ťažkou chorobou. Našli je nápad na mozkovom kmeni. Všetko sa mi zrútilo. Radosť zo života nestráca. Klapka poprvé. Akcia! Ne! Není možné! Nelkin ťažký život s bratmi autistami. To je také bežné ráno. A jej veľký zážitok s Kristínou. Adventné v 7. nebi v nedeľu o 20:35 na Jojke.